Veľká noc príde. Jedna z najznámejších a na Slovensku najrozšírenejších fašiangových pesničiek. Málo kto však vie, že jej slová nie sú úplne pravdivé. Po správnosti nasleduje po fašiangoch Veľká noc a presne 7 týždňov po Veľkej noci Turičné sviatky. Obdobie od 3 kráľov do Popolcovej stredy nazývame fašiangy. Sú prechodom medzi zimným a jarným obdobím. Počas fašiangov prevláda bujará zábava, organizujú sa svadby a zabíjačky. Hlavne posledné 3 dni sú vyplnené zábavami, nadmerným pitím alkoholu a jedením. Posledný štvrtok pred koncom fašiangov sa v minulosti nazýval aj tučný štvrtok. Tento deň bol príznačný tým, že sa ženy začali správať neobvykle. Boli agresívne voči mužom, popíjali v krčmách, tancovali a spievali na uliciach. Jedným slovom, svet je počas fašiangov hore nohami. Neodmysliteľnou súčasťou fašiangov sú tradičné fašiangové hry. V rámci nich boli predvádzané rôzne magicko-rituálne úkony. Po dedinách išli v sprievode mladí muži, preoblečení v rôznych maskách. Najčastejšie to boli masky ako cigánka, žobrák, drotár, stará žena, prespanka s deckom, mladúcha a mladý zať, kováč, kominár, handrár, ale aj maska medveďa, kozy, turoňa a slameníka, ktoré symbolizovali plodnosť, ale aj smrť. V ruke držali ražeň alebo šabľu, prastaré symboly mužskej sily a plodnosti. Na ražeň im ľudia napichovali slaninu, klobásu, dávali im vajcia a peniaze na spoločné posedenie. Zapichovanie ražňa do povaly symbolizovalo pomyselné spojenie neba so zemou. Milí hostia, na dnešný fašiangový deň sme si pre vás pripravili scénky, návšteva u doktora Jajbolí a metamorfóza ženy. Prajeme vám pekný umelecký zážitok. Ďalší, prosím, kto je na rade? Dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň. Ebriska má depresia a odmieta pozerať sa na televíziu. Nechutia mu už viac ani klobásky, ani jatelice. Ani zlatá, to ste si mala obstarať na miesto psíka, prasiatko, na tie depresie. Odporúčam dlhé vychádzky. Pán primár, vy viete človeku tak krásne vynadať. To som rád. Dovidenia. Ďalší. Dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň. Môj lexik sa nabije. Pozrime sa na to. Žiadny strach. Žiadny problém. Vyrieši to pipeta. Tak. Dobre. Hotovo. Ďakujem, pán doktor. Dovidenia. Ďalší, prosím. Dobrý pán doktor. Čo vás trápi? Ja terapii. Pozrieme sa na to. Na zubok. Žiadny problém. Musíme ho vytrhnúť. Ďakujem, pani sestrička. No, zoberiem si ho. Žiadny problém. A je to... A bude
po bolesti. Ďakujem, dovidenia. Ďalší, prosím. Moja Lenka nevidí a má s prídielkami. Pozrime sa na to. Priliekami. Pozrime sa na to. Prepíšem jej okuliare a bude výborne vidieť. Počkajte, prosím. Aha, ďakujem. Páči. Ďakujem. Všetko, dovidenia. Dovidenia. Už sa teším domov. Čaká ma skvelý víkend. Tak. Mám náladu, tuším, mám náladu pod psa. Svrbí ma celé telo. Jaj, rozbolel ma zub do keľu. Ani tá telka ma nejako nebaví. Však nič tam poriadne nedávajú, veď ani na ňu poriadne nevidím na tú malú obrazovku. Jaj, radšej sa idem von prejsť do keľu. To zase bude víkend. Jaj.